Takže zdravím vás a vítam na kanále My Truck Life. Dneska nakladáme odezdon, elektráreň, kde vezieme palivo, z ktorého sa bude vlastne vyrábať elektrická energia. Máme teplo, čakám, kým ma naložia a vyrážame. Dnes vám ukážem aj, ako prebieha vykladanie tovaru. Ja dúfam, že sa to podarí, ale malo by, pretože sú tam v pohode chlapi, takže máte sa na čo tešiť, uvidíte vlastne detailne, ako funguje ten walking floor náves. Tak ja vás zdravím a poďme na to. Na ceste 540 človek si musí zakričať, že život má zrazu celkom iný zmysel. Na ceste 540, na ceste 511, každý tam môže niečo nájsť. Tak, sme naložení smer odezdom. To je asi 70 km. Tu na, poviem, 25 a potom po A10. Je to vlastne taká dedinka blízko pri Londýne. Tam je taká malá, ako to povedať, elektráreň alebo spalovňa, ktorá vlastne vyrába elektriku z tohto odmletého odpadu. Celkovú váhu máme 43 700 kg, takže skoro doplná. Tak ideme na to. Ináč chcem vám poďakovať za vašu podporu, za vaše lajky, zdieľania. Veľmi ma to teší, keď to má takú odozvu, tak prosím, pokračujte v tomto trende. Dneska máme nádherný deň, je teplo. Čakajte, ja sa pozriem, koľko máme stupňov. 24. Za chvíľočku prídeme na N25, čo je vlastne Londýnsky okruh. Pôjdeme smerom hore na sever. Okruhu to máme asi nejakých 40 km. Čo nie je veľa. Dúfam, že to bude čisté, že nebude žiadny problém. Tak sa usaďte, držte sa a ideme. Tak, sme na N25. Úspešne. Premávka je dneska celkom v pohode, na to, že je piatok ešte, no nechcem to zakríknuť. Dúfam, že to tak vydrží celý deň. Dnes vám, ako som spomenul, ukážem, ako sa vykladá ten materiál, ako to vlastne vytláča ten náves. Myslím, že to vás bude zaujímať, je to zaujímavý pohľad. Takže máme pred sebou nejakých 50 minút cesty, maximálne hodinku. Samozrejme, ja to skrátim, aby som vás nenudil nejakým hodinovým pozraním na diaľnicu. Dúfam, že sa vám môj kanál páči. Ja viem, že to prvé video bolo natočené tak, ako bolo. To ospravedlňujem. Sú to začiatky, tak to prosím pochopte. Ona tá kvalita pôjde stále hore a to bude na lepšej úrovni. To, že máme celkovú hmotnosť 43 tón, tak tento Mercedes celkom dobre, alebo ako to povedať, vládze s tým. Je to 500-koňový model, takže je to cítiť. Nie je to ako keď som prázdny, samozrejme, ale tá sila tam je. Ono to, tú silu má ten motor. Tam v tom areáli tej firmy, kam ideme, to je tam, je to tam veľmi malé, veľmi úzke, to uvidíte sami na to, čím to ten príjazd. Jednoducho tam človek sa musí na trikrát zrovnať, kým sa dostane na váhu. Je to hrozne malý areál a keby som nedal pozor, tak ľahko môžem odreť ľavú stranu alebo aj pravú. Je to tam veľmi úzke, to uvidíte sami. Aj to patrí k nášmu zamestnaniu, k môjmu chlebu. Jednoducho človek musí dávať pozor, pretože odrieť auto, to je... Už mám ruky a je zle. A už je niečo
podreté, otrhnuté, rozbité. Čo potom šéf nie je dva razy nadšený. Sa to musí riešiť cez poisku. Proste si mohli možno všimnúť napravo blízko radar. Je to vlastne 70 mil za hodinu na okruhu. No a tí, čo to prekračujú, tak im potom príde domov pozdrav. Aj s pokutou samozrejme. Pre kamiony je tu 60-ka. 60 mil za hodinu. Ale 90% kamionov má nastavený omezovač klasicky ako v Európe na vlastne 56 mil, čo je nejakých 90 km za hodinu. A na to, že je piatok, tak to celkom dobre ide. Býva to tu katastrofálne piatky, tento okruh. Hlavne tuto ten juhozápad. Táto časť vlastne medzi M4 a M40, to je tu zapchaté, dá sa povedať, pravidelne. No ja som si urobil kávičku. Idem si ju dať, dúfam, že aj vy máte niečo dobré. Mám tu vlastne rýchlovárnu kanvicu v aute. No ona rýchlovárna sa len tak volá, ale nie je taká klasická, ak máte doma v kuchyni, že za 3 minúty alebo za 4 máte vodu vriacu, to trvá trochu dlhšie, pretože to je na 24 V. Takže musím trošku dlhšie čakať, ale človek zase nemusí kupovať nejaké plynové variče a bombičky do toho a tak ďalej, tak toto len strčí do zásuvky a vlastne voda sa zohrie a je to dobré. Je to praktické. A tu nám už niečo bliká. Ako vidíte, report of debris, to znamená nejaké úlomky na ceste, nejaké predmety, takže je tu znížená rýchlosť. Uvidíme, čo tam bude. Akurát prechádzame križovatku na M40, čo je vlastne výpadovka diaľnica z Londýna na Birmingham, Oxford Birmingham. Tým smerom tiež chodíme občas, vozíme tam pri Oxford jednu spalovňu, tam sa vozia smeti na spálenie, už vlastne také, čo sa nedajú inak využiť. Takže keď pôjdem niekedy aj tam, urobím aj z toho video. Dúfam, že obraz je dobrý, aj zvuk. Na tom to trošku zapracoval, tak dúfam, že budete spokojní. A to je vlastne aj to, tá Smart Motorway ti to tabule, že oni, ten operátor si to ovláda ako potrebuje. Keď dostane hlásenie, že ako teraz, že niečo je nejaký problém, tak okamžite zníži rýchlosť, rozsvieti upozornenie, alebo keď je treba, tak zúži pruhy. To je vlastne taká high-tech technológia, už to zavádzajú na veľa diaľniciach tu v Anglicku. Na M1 je to, teraz to robia na M4. No to ešte vlastne tam budú robiť 2 roky. Takže je to nekonečný príbeh. Ale aj tam to preto, lebo tam vlastne museli robiť všetky mosty nové, aby boli na 3 pruhy. A aj tie tabule všetko osadzali, takže vlastne tú diaľnicu sa povedať rekonštruujú totálne. Aj nový asfalt, kladú všetko, takže bude to nová diaľnica. M4 je vlastne výpadovka z Londýna do Južného Walesu na západ. Máte možnosť vidieť, niektoré anglické tráše majú tiež iba dve osy. Je to kvôli tomu, že vozia ľahké veci, tak vlastne tie tri nápravy nepotrebujú, lebo tie trojosy ťahače sú robené na to, aby mohli voziť vlastne, aby mohli mať celkovú váhu 44 tón. Keď má iba dve osy ťahač, kamión, tak vlastne celková môže byť iba 40 tón. Niektoré firmy, ako sú aj rôzne pekárne a tak ďalej, to využívajú, pretože nevozia ťažké náklady a bolo by to zbytočné mať trojosy ťahač, lebo tam vlastne potom je aj spotreba vyššia a je to úplne zbytočné, tak majú klasické dvojose, ako sú aj v Európe alebo u nás na Slovensku, ako poznáte kamiony. Alebo rôzni nábytkári a takýto, takže tí nepotrebujú mať trojosy ťahače. Včera tu bola tiež nejaká nehoda na N25-ke, boli tu hodina alebo hodina a pol, tu bolo zdržanie, takže niečo tu muselo byť vážne. No našťastie šéf volal, že mám to obísť, tak som to obchádzal vnútorným okruhom, pretože som tiež išiel do tejto elektrárne.
Tak ono, tam tiež nebola žiadna výhra, tam zase nehoda nebola, ale Londýn samozrejme zapchatý, ako vždy, pretože je tam strašne veľa semaforov. Oni tu vlastne obecne majú Angličania záľubu mať na jednej križovatke aj 30 semaforov. Čítal som kedysi v novinách, bola tam aj fotka, urobili novú križovatku, vlastne taký kruhový objazd so semaformy a narátali tam tí reportéri 46 semaforov, takže to už je riadny extrém. Ono je to na jednej strane dobré, že človek vie, že nemusí až tak dávať pozor, vlastne zelená, červená, je to jednoduché, ale na plynulosť tej dopravy to má katastrofálne následky potom, pretože sa to všetko spomaluje a tvoria sa za veľké zápchy. Špecialitou tu v Anglicku, na čo si dávajte pozor, keby ste sem išli niekedy alebo tu jazdili, tak je vlastne klasický kruhový objazd a tesne pred ním je semafor, ale ten semafor slúži prechodcov, to znamená, keď je na ňom zelená, tak to automaticky neznamená, že máte prednosť na kruháči, musíte dávať pozor vlastne správa na kruhovom objazde, lebo ono to tak zvádza, že vám svieti z diaľky zelená, tak vy valíte a naraz vám tam vyletí auto a je nehoda raz, dva, to oni majú tak trošku nelogicky správené, že vlastne ten semafor pred tým kruháčom slúži prechodcov, tam je vlastne akože prechod prechodcov alebo cyklisti, aby prešli. Takže keď tam je zelená, to automaticky neznamená, že máte prednosť na kruháči. Na kruháči musí dávať prednosť správa ako vždy, ako keby tam ten semafor nebol. To je taká rarita. Inak, čo som si všimol, teraz neviem, či to je to koronou, alebo tým, že vlastne prestali tie lietadlá, sa obmedzili tá letecká doprava, ale túto jar a leto tu veľmi málo prší v Anglicku. Ako oproti iným rokom, jednoducho naozaj sem tam sprchne, ale je to úplne inak ako kedysi. Je to možné aj tým, že vlastne sa vyčistil ten vzduch. Keď tie lietadla tak často nelietajú vlastne, lebo to sú najväčší znečisťovatelia. Tie dopravné lietadla, takže určite ma vplýva aj na to. Tak mne osobne ten dážď ani nejako nechýba, lebo Anglicko je tým povestné, že tu stále prší a naozaj je to pravda, tu keď prší, tak prší a stále. A taký ten jemný dážď a to je jednoducho, za chvíľu ste mokrý až na kosť. Alebo keď príde nejaká taká tie prietrže, že husto prší a stále rovnako, že to vôbec neprestáva, alebo tak jednoducho plynule prší aj 2-3 dní, tak už človeka potom aj nebaví. Ale je to tým, že je to ostrov, vlastne sa tu sa stretáva Atlantik so Severným morom. Takže tie prúdy rôzne morské aj tie vzdušné tu vytvárajú takéto podnebie. Je to vlastne mierne podnebie, ale je tu veľmi veľa zrážok. Vidíte, diaľnica široká, pekná, štvorpruhová, ale ako som hovoril, niekedy to ani to nestačí, jednoducho je tu zapchaté všetky 4 pruhy, buď to stojí, alebo to ide krokom. Hlavne piatky, to je všade, to je klasika, piatky alebo pondelky, jednoducho nastáva kolaps dopravy. Práve križujeme M1-ku. Máme naľavo aj policajtov, niekoho riešia, asi veľká rýchlosť alebo porucha, kto vie, čo má aký problém. Vlastne aj jednotka, ako som spomínal vo videu, aj ide hore na sever. Teraz to ďalej nejdeme. Pokračujeme stále po N25. Nás predbieha poľský kolega. Nápravu hore, takže asi prázdny alebo niečo ľahké naložené na návese. Niektoré návesy majú jednu nápravu dvíhaciu alebo niektoré aj dve, vlastne prvú a poslednú. Takže tým pádom vlastne šetria pneumatiky. Keď bezumie niečo ľahké, tak ušetria pneumatiky. Keď to zdvihnú, sa vlastne nepoužíva, takže gumy sa nederú.
Ono zase je to robené aj keď sú tie nápravy dýjacie, tak treba, aby tam bol ten mechanizmus, čo zase pridáva na váhe, takže je to taká dvojsečná zbraň. Vlastne sa tým zvyšuje hmotnosť prázdnej súpravy. Keď niekto ako my, že vlastne vozíme na váhu tovar, tak tým pádom to pre nás nie je nejaké aktuálne, pretože 200-300 kg, keď je naviac, tak to už je dosť veľký rozdiel. Ono tu v Anglicku a vlastne aj západná Európa kamióny vôbec nevozia rezervy. Sa to všetko rieši vlastne mobilnými servismi. Dostanete defekt, viete telefón zavolať na firmu a oni vám už pošlú servis, vlastne, s ktorým majú zmluvu. A väčšinou tie servisy vlastne kryjú celé Anglicko, takže nie je problém hoci kde ste, tak počkáte a väčšinou tak do hodinky príde servis a urobí vám defekt na mieste. Vymení, alebo zalepí pneumatiku, keď je pichnutá, alebo keď strelí, tak dá novú a väčšinou to trvá tak 15-20 minút a je to hotové, tá samotná práca, takže to je to dobré, je to aj bezpečné, on vždycky majú tie dodávky, čo prídu tie servisy, tak majú majáky, takže on sa za vás postaví, zapne majáky, vás označí, takže ste dobre označení, nepadom sa zmenšuje to riziko, že niekto do vás zapáli. Je to určite lepšie, ako keď šofér dostane defekt a má rezervu a musí tam niekde na diaľnici, na krajinci pobehovať, meniť koleso, to je veľmi nebezpečné. A stalo sa už veľa takých prípadov, bohužiaľ aj smrteľných, že niekto to napálil a vlastne zabil toho šoféra. Takže toto by mala tiež Únia nejako riešiť a zaviesť to jednoducho povinne, čo sa týka kamionovej dopravy, aby toto bolo, aby vlastne sa musel vždy zavolať servis na výmenu toho kolesa. Mne sa stala aj taká vec, že som robil defekt jednoducho na diaľnici kedysi a ležal som vlastne pod návesom a povoloval som držiak na rezervu, samozrejme, ktorý bol hrdzavý, ktorý nešiel alebo veľmi ťažko išiel povoliť, pretože sa to nepoužíva tak často. No a nejaký, to bolo vlastne v Nemecku, a nejaký aktívny Nemec išiel okolo a videl, že ležím pod návesom, tak zavolal jednoducho policajtov a záchranku, lebo si myslel, že ma ten náves asi prešiel. No a ako som tam ležal, tak vlastne len zrazu ma niekto chytil za nohy a začal ma ťahať spod toho návesu von. Ja si neviem predstaviť ten šok. Ja som tam jednoducho zachytil, som začal kričať, že čo sa deje a potom vlastne keď som vyšiel von, tak som zbadal, že je tam komplet v plnej zbroji záchranka, aj policajti, tí samozrejme do rehotu, ja tiež, sa smiali a potom vlastne mi vysvetľovali, že oni si mysleli, že som tam vlastne, že ma niekto zrazil, že tam ležím, tak akože, že dostali echo, tak tam vyslali záchranné zložky a tým vlastne chceli vytiahnuť a ošetriť, no ale pravda bola iná, ale akože na to nikdy nezabudneme, ako to je taká úsmevná historka z tohto jazdenia. V plnej zbroji, záchranka, gumenné rukavice a už ma ťahali spod toho návesu. Ja som kopal, kričal, nadával a potom vlastne sa to vysvetlilo, keď som vyšiel von sám, tak zbadali, že som v poriadku, tak sa začali smiať a vlastne odišli a ostali tam len policajti, ktorí ma označili na majákov a počkali, kým si tú rezervu vymením a popriali mi šťastnú cestu a nazdar. Takže aj takéto veci sa stávajú, je to úsmevné a sú to jedny z tých lepších zážitkov. Pravda, že horšie, keď sa niečo stane také, že naozaj, že nejaká vážna nehoda alebo niečo podobné, to nikto nechce zažiť. Ale toto človeku tak ostane v pamäti, také historky. No to človek na tých cestách za tie roky pozažíval veľa všelijakých zážitkov, aj dobrých, aj zlých, takže táto práca, ale aj každá iná má svoje čaro pre niekoho, je to jednoducho, je to štýl života, nie je to pre každého. Ono dnes už sa jazdí lepšie, akože keď aj niekto začína jazdiť na kamionovej doprave, tak už dnes má všelijaké také tie pomôcky alebo také barličky, že vlastne má aj tie navigácie a už nie sú ani hranice, že nemusí nikde stáť a vybavovať celné formality. Teraz vlastne hranice preletíte ani neviete, len zbadáte, že už ste v Nemecku alebo neviem, v Holandsku a tak ďalej. Takže nie je to ako kedysi, keď som ja začínal, že sa vlastne stávalo 6-7 hodín na hraniciach. Teraz vlastne to čaká aj Britániu, keď opustí Úniu, dovie ako to vyrokujú, či bude vlastne nejaké voľný pohyb tovaru alebo budú sa musieť robiť colné dokumenty, tak ako vo Švajčiarsku, vlastne nejaké T-čka, colné dokumenty, uvidíme, ako to bude. Ale myslím si, že nebude to nič komplikované, pretože
tá obrovská masa kamionov, čo ide sem cez Calais alebo cez Dunkirk, aj vlastne aj vlakom do Folkestone, takže tam by to bolo nereálne, keby tam mali byť nejaké obrovské kolóny a vlastne tie kamióny by neboli kam dať, pretože to idú naozaj 10 000 kamiónov ide denne do Anglicka a z Anglicka, takže tá doprava je obrovská, nie je reálne, aby to niekde stálo v zápchách a čakalo sa na nejakých colníkov, kým vlastne to urobia, takže si myslím, že to bude určite nejako zrýchlené a bude to minimálne zdržanie pre tých šoférov. Tu ide obrovské množstvo tovaru do Anglicka, aj z Anglicka, to sú milióny tón, takže tu nie je nejaký priestor na to nejako to zdržovať, pretože to je jednoducho potrebujú to k životu, obidve strany, ten obchod musí ísť. A preto aj premiér Johnson cíti to, že má jednoducho má páku na to, aby si vyrokovala Británia čo najlepšie podmienky, pretože oni sú, majú obrovskú a silnú ekonomiku a vlastne vo veľkom obchodujú s Európskou úniou. Samozrejme, jasné, je tu aj obrovská lodná doprava, sú tu prístavy okolo celého Anglicka, či už na juhu alebo na severe, kde chodia aj zaoceánske lode alebo lode z Európy, kontajnerová doprava, tak ono, ten biznis je obrovský v tejto krajine. Je to jednoducho ostrov a sem sa veľa vecí dováža. Či už od nás zo Slovenska alebo aj z Európy. Tak nie je to jednoducho reálne, aby sa to nejako brzdilo. Pretože kopu chlapov, čo som sa aj bavil, tak má z toho strach, že čo bude od nového roku. Že sem nechcú jazdiť, lebo sa boja tých colných formalít, ale ako som už povedal, myslím si, že to nebude také hrozné a jednoducho sa to vyrieši, aby to bolo čo najjednoduchšie pre tých vodičov. Ja keď som jazdil do Anglicka z Európy, tak ja som jazdil loďou, vlakom som nikdy nešiel nákladným autom, kamiónom, len loďou. No a čo ja viem, pre mňa to nebolo akože nič extra, to vlastne tá plavba tou loďou, je to také. Ono to človeka baví, keď ide prvýkrát, druhýkrát a potom už to je také všedné, už to na tom nie je nič zvláštne. A vlastne príde na loď, prepláva druhú stranu a pokračuje. Mal som veľký strach, keď som prvýkrát v živote išiel do Anglicka s kamiónom. On sa veľmi bál, že čo to bude ako, aj toho jazdenia, ale môžem povedať teda aspoň sa za seba, že absolútne bez problémov. A dokonca sa mi lepšie jazdilo na tej druhej strane ako v Európe, tu v Anglicku. Áno, teraz je aj dosť veľký problém s tými turistami, čo tam naskakujú do tých kamionov, všetci vieme, čo myslím. Takže aj to je také otrávne, že človek musí dávať pozor. Ste určite videli veľa z vás tie zábery, čo boli aj tu na YouTube, alebo aj na nete, čo dávali chlapi, čo sa tam deje. A jednoducho Francúzi to nejako ani nechcú riešiť, pretože oni by boli radi, keby odišli do Británie, tí turisti. Takže oni to nejako neriešia, oni aj s nimi nič nespravia, vlastne mami nájdu v návese, tak ich jednoducho dajú zase za plot a to je celé a oni zase skúšajú v druhých kamionoch dostať sa na ostrovy. Len problém je to potom pre tých šoférov, ktorí naozaj, že sú v tom nevinné, že im ich nájdu na anglickej strane, tak myslím, že 600 alebo 700 libier za jedného vám dajú pokutu. Takže keď tam máte 3-4, tak máte zarobené. Ja tomu rozumiem, že sú to chudáci jednoducho, že utekajú za lepším, ale pre tých šoférov je to hrozne zle. Je to z toho jednoducho starosti a vás potom oné zavrú, auto vám zoberú, alebo vás potom teda nechajú tam niekde bez ničoho a sú to veľké starosti. Firma to musí zaplatiť, ináč nevydajú kamión. No a samozrejme, čo sa potom stane, firma vám dostane splatu vám. Bo je to jednoducho viac menej váš problém, vy ste si na to aj dali pozor a že takáto je realita s tým, no. Tak, schádzame na A10. Odtiaľ toto máme ešte nejakú 20-ku slabú, že už to toto trvať nebude. Vidíte sami, to je stále všetko zelené okolo. Ako taká je Británia pekná. Mám rád, sa mi páči takáto zeleň. To lepšie ako som jazdil dole Španielsko a Portugalsko, tam vlastne len skaly a kopce a korkovníky, vlastne stromy na korok.
Ináč tam zelenie nejako je málo. Tam akurát dolu Lisabon a Porto, vlastne pri oceáne, tak tam je zelenie, ináč je to mesačná krajina Portugalsko. A veľmi kopcovita. Vieš to, Británia to je vlastne taká placka. To je väčšinou rovina. Sem tam malý kopec. Máme všade 40, tak musím dávať pozor aj na rýchlosť. Vidíte radary. Na ľavej strane aj tu je oproti. Takže ono by fotka hneď prišla nejaká pekná. Keď človek nedá pozor. Ono si možno niektorí z vás poviete, ale veď máš firemné auto, ale to na tom nič nemení. Jednoducho pokuta príde na firmu a môj šéf už si to pozrie podľa značky a vlastne ja som pod satelitom, takže vidí, kade jazdím a hneď si to spári, že kto s tým jazdil a pokuta ide už mne, sa posúva. On s tým nemá absolútne nič. Vidíte tu vpredu, toto žlté naľavo, ten stĺp. S tou krabicou, to je tiež radar. A tento, myslím, berie semafor, či nejete na červenú. Čo my sme stihli len tak. Čiže som to spomenul. Nejakých 6-7 km a budeme odbočovať už do Hodesdonu. Vidíte ďalší radar. Tak a ideme dolu. A 11.70 vlastne. Cesta 3. triedy. Značky daj prednosť jazde, ešte napísané daj prednosť. Je taká anglická špecialita, vlastne keď idete aj na prechod prechodcov, tak máte aj na zemi napísané, že pozri sa vľavo, pozri sa vpravo. Úplne akože je to robené tak, aby to každý pochopil. Všetko kvôli bezpečnosti. Značí Hodesdon. Tak ja sa chodím dosť často, takže pre mňa už to tá cesta vlastne budem naspamäť. Toto vozíme pravidelne tohto zákazníka, túto elektráreň. Je to vlastne francúzska firma, majiteľ je Francúz. A vlastne tu podnikajú v Anglicku s tým, že vyrábajú z toho odpadu elektriku. A teraz pôjdeme na kruháči doľava a už budeme pomaličky prichádzať k firme. A vlastne ešte pôjdeme kúsok cez takú priemyselnú zónu. A tiež tomu niečo poviem. Tam je veľký sklad potravinový zase pre obchod Sainsbury's. Asi tí z vás, čo neboli tu v Anglicku, tak nepoznajú. No to klasické potraviny, ako je Tesco, akurát oni sú len v Anglicku, vlastne táto obchodná sieť. Je sú, myslím, v Európe, nie je Sainsbury. Máme trošku užšie, voda, kanál.
to naľavo bude ten Sainsbury, taký sklad, vlastne nejaký medzisklad, čo zásobujú obchody. Tam vlastne vzadu tá hala, to už je časť tej elektrárne. Máme červenú. Odbočovať doľava a vlastne už budeme prichádzať do tej elektrárne. Ako som spomínal, ukážem vám aj priebeh vykladania, pretože nemôžem v každom areáli alebo v každej firme točiť niekde, jednoducho je to zakázané. Neviem kvôli čomu, asi ochrana technológia alebo čo, ale tu by s tým problém nemal byť. Ako vidíte, pred nami ten malý komín, to už je ono. Je tá elektráreň. Takže ja teraz zastavím, musím tam ísť peši sa pozrieť, či je tam voľné, alebo tam niekto je, pretože je tam iba jedna vykladacia rampa. Boli dve, ale tá druhá je teraz momentálne mimo prevádzku. Tak to na chvíľu preruším a potom sa vám zase ozvem. Tak. Som tu a ideme vykladať. To je pás, tu zaspadnujem, ale už si to teraz dávať nebudem, lebo naozaj je to tu 50 metrov, takže je to úplne zbytočné a budem potom potrebovať byť trošku mobilný, takže kvôli tomu pás si teraz nedám. Vlastne napravo, to je ten areál. Takže my teraz tam ideme nakľúčkovať na váhu. To uvidíte sami, je to veľmi úzke a maličké. Takže poďme na to. Ako som už hovoril, dávať pozor. Z každej strany som niečo nechytil rohom auta alebo návesom. Hello. Máme tak na 2, na 3 krát sa tu zrovnáme a už potom bude dobre. Vy to nevidíte, lebo vlastne kamera iba dopredu, ale je to tu naozaj také, že človek musí dávať pozor. To vlastne, čo je predo mňa, tak je váha, len potrebujem sa na ňu vyrovnať, aby som nebol krivo, lebo na prvýkrát to nevydá, bohužiaľ. Ale teraz by to mohlo klapnúť. Tak, dobre, už sme v bráne, teraz iba zrovnám. Budeme tam. Super, sme vyrovnaní, takže teraz to nebude problém.
sa odvážime. Vlastne zoberú celkovú váhu a potom keď vyložím, tak zase ma odvážia prázdneho a ten rozdiel to vlastne je, koľko som doviezol toho produktu. Tak, odvážení sme a ideme cúvať do haly. Som hovoril, je to veľmi natesno, aj tá brána je úzka, človek musí dávať pozor. Cúva, je to ešte tam taký veľký hrb, veľký breh vnútri. To nebolo také jednoduché náhodou. A spojka tu zostáva riadne zabrať. Dobre, ja som tu, idem otvoriť dvere a potom sa vám ozvem, keď už začnem vykladať. Tu vlastne vidíte priebeh vykladky. Toto čelo vlastne ide zároveň s tou chodiacou podlahou, ako vidíte. A vykláča ten materiál preč dozadu, tým pádom vlastne zostane náves úplne prázdny. Ja vám zatočím ešte aj takto, aby ste videli, ako tá podlaha chodí. Takže je to zaujímavé. Vzadu je vidno, že ja okolitý materiál vlastne berie preč. Mostový žeriav veľký. Takže takto to zhruba funguje. Toto je moja robota. Keď vlastne budem prázdny, tak potom to čelo ja dám dopredu a môžem znova naložiť a znova takýmto spôsobom vykladať. Vidíte tú podlahu, ako sa hýbe, ako chodí na 3 kroky. Raz, dva, tri a celá sa posunie. Tak, videli ste, ako prebieha vykladanie tovaru s týmto návesom, takzvaným walking floor. Musím aj vypnúť, lebo majú plno. Sorry? It's just feeding the walking floors now, so I'll tell you when it's back on. Alright. No a mi povedal vlastne, že nestíha to ten žeriav odkladať, takže musím chvíľu počkať. Tak aspoň môžeme urobiť outro tohto videa. No dúfam, že sa vám video páčilo a že ste si to užili, že som vám ukázal, si myslím, nejaké zaujímavé veci. A ak hej, tak hoďte tam like, odber, nechajte nejaký koment a ja dúfam, že sa vidíme na budúce. Tak sa držte a všetko dobré. Čaute. Dá sa to zniesť, lebo vieš, stále je dosť iných ciest. Tak veľa